Roma Spirit 2024. Kategória Kultúra. Trio Patkolo, Bratislava. Hudobné trio je výnimočné svojím umeleckým prínosom aj reprezentáciou doma i v zahraničí. Ich debutový album Astor Piazzolla vyniká netradičným zložením nástrojov, umeleckou interpretáciou a vysokou technickou zručnosťou. Trio Patkolo vlastne vzniklo len vďaka tomuto projektu. Nie sme nejaké zoskupenie stále. Roman nám splnil sen. Anabela je moja dcéra, s ktorou hrám od malička, tým pádom od 5 rokov spolu hrávame. Na tom CD-čku sa objaví aj výborná gitaristka Miriam Rodríguez-Brülová a dopomohol nám aj vynikajúci kontrabasista Robert Výzvary. Ja mám rada veľmi veľa hudobných žánrov, veľa ich aj počúvam a Astor Piazzolla je niečo, čo si myslím, že každý pozná, v každom to rozprúdi nejakú emóciu, rozprúdi to krv, je to predsa len tango, je to živé a bola to určite výzva aj v tom, že každý to pozná už tieto skladby a dať do toho niečo nové, aj svoj pohľad, ale zároveň zachovať toho Piazzolu. Tento projekt sme mali v hlave už asi 7-8 rokov. Noty boli v šuflíku, ale stále som sa snažila získať nejakú podporu, nejakú pomoc pri realizácii, lebo to vôbec nie je jednoduché. Roman Patkolo je v dnešnej dobe jeden z najlepších kontrabasistov sveta. Takže bola to česť neskutočná. Nahrávanie bolo plné veľkého sústredenia, bolo to naozaj, že 150% sústredenie, aby sme to zvládli v tej časovej tiesni, ktorú sme mali. Takže som bola naozaj unavená, vyčerpaná, ale tak príjemne vyčerpaná. Rarita toho je, že sme CD-čko nahrali za 3 hodiny, pretože Roman prišiel, docestoval, mal 3 hodiny a zase išiel hrať koncert. Myslím si, že práve Astor Piazzolla je skladateľ, ktorý je naozaj neobmedzený v tom, že pre koho písal. Takže je to naozaj pre absolútne širokú verejnosť. No v Piazzolovi je veľmi veľa prvkov, ktoré by som povedala, že nájdeme aj v rómskej hudbe. Či je to harmónia, či je to ten rytmus, tá vášeň, tie emócie. Tieto skladby, ktoré sa nachádzajú na CD-čku, hráme aj v inom zoskupení. Ja mám zoskupenie Patkolo Ensemble, kde aj hráme, ale myslím, že ešte viac budeme sa venovať týmto skladbám a možno, že ich dáme znova zaranžovať do úplne inej podoby. Tak sa už teraz na to teším. Ďakujeme partnerom.